3, 2, 1, akcia. Tam vidíš možno, má na sebe také... Dobre, takže my sme tu pri Subnautike a ideme znova za chobotničkou, lebo proste on sa bal, tak potreboval niekoho. Presne Ideme tak. to dvaja. Ideme na to. Ináč, tie ryby sú pekné. Myslíš si, že hento je noha, proste fit, chápadlo? To ti neviem povedať. No, sadaj. Počkaj. Hej, tak mi údi, pohode. Ja som sa nechcel napojiť. Dobre, túto. Ideme na to. Tuto bude máš vlastne... dobrý ping ináč. Máš veľmi dobrý ping. Ja viem. Bol on, no. To bol on. Nie, ja toto hudbu neznašam. Ideme na to. Nejako... Dobre, idem turbo. On je dole. Že dole? Ja ho nevidím. Nie. Pusti ma. Skenni Choď ho. do Elirus. Skenni ho. Jasné. No. Ja, nie. A už sme tu. Dobre, Ona slemnul. dobre. Let's go scan you, big boy. Kúkaj sa na mňa. Teba zjedol? My name is Andrew Dingle. Oh, shittings. Okej. Myško, nie! Myško. Ja som prišiel o jedlo. Myško, môj jediný. Zomrel. Ja som ho chcel, hej, skenni ho, no. Som ho začal, som sa ho dotkol skenom a hneď ma zjedol. Ty si povedal, že sa mám hýbať. To je debil. Jau! Dávaj, Už držíš? Môžeš. No vidíš. Tu jak? My plávame na vode. Ideme, nie? Nie, ďakujem, ale ja mu tak utečem. Ne. To vôbec nie je scary, jak si to... A nepočujem ho. A to už tu bol? Túto. Radšej sa Kamo? klapem. Ja som ho počul. Ja som ho počul normálne, že... To je tvoj Kde je? základý. Neviem. Pekná galaxia. Dobre, sme mŕtvi. Nie, že Ja ho tu. zase Aha, nevidím. vidím portály. Tam už nespíbek, ide tam niekto. On bol na druhej strany, my sme lucky. Už sme sa dostali. Let's Počkaj, go. ešte. Ja nemám rebriefer, asi ešte nebuildol. Aha, tak sa brituj tuto v tomto. Ja sa brituj? Ale však dýchaj v Tedpole. Tam máš úplne viac easier. Robíte sa Bada efekty? bop boom Ježiš! pow. Jaký strom? Alien lice. Ja som na ňom. Ja na ňom chodím. Wow. What is this? Alien lice. Tu je nejaký satelit. Ako sa dostanem dovnútra? Neviem, nejako... Ultra. Nejaká taverka, Kamo, tá hra je beautiful, ja sa chcem kopať. To čo je za Predatora ITER? Oni už fixli ten bug s týmto oným, že nie. Dobre, dosť, ideme hiať. Ok, ja už som naťažil nejaké titanium. Ja som počul nejaké spievanie. Čiže... Pohode. Zraz ma, pohode. Si sa teleportoval. Aj, Čo je to? Ne. počkaj, Nejaká nie. Ideme sa znova dívať na planéty, lebo Poď sem. to je pre mňa, to je moc scary. Karetean. Nejaká rybička, čudná. Kde si? Kde si Ok. zmizol? Nevidím ťa.
Ja neviem. Aha, tu si hore. Prosím ťa, Však proste, ja neviem. prečo ideš ku stromu? Nejdem. Mičko, ty si dostal ten Mandela efekt, či čo to je? Miki, Ty si tam už prestaň. bol? Ja ťa varujem. Tuto to není nič safe. není. Ty si istý? Ja Je niečo to tu počujem. 100% safe, o čom hovoríš. Oh. Čo to? Jej, a to je Rostemila. Ona ma to plesklo. On ma smekol. Ha, Oh. never On na mind. mňa pustil nejakého chuj. Slabý, ty si strašne slabý. Oh. On išiel mimo bariéru. On je mimo bariéru, on ide za mňou. Čo, ja som ho preskočil. To je pekný, kámo. Ja potrebujem vodu. Empowered fabricator systems and construction materials. Ja ho nebejtujem. Ja už som tu pri tom storičku. Čo tu máme byť? Ja som sa stratil. Miky, poď naspäť. Neriskuj to. Nie. Ty sa glitchnul. Teraz super, máme tu že kolektor Leviatana, tento. Ja som tak... Michal, Dehydratácia. A nech ma zje ten žralok, veď ja som už tak 5 kilometrov normálne v borderi a on tu pláva iba okolo Aha. mňa. Tak kreatív, či čo si zrobil? nie. Čo ma zabilo? Dobre, tak toto bolo všetko na dnešné video a uvidíme sa pri ďalšom. Čau.